Milí návštevníci, pozývame vás k nám do Pohronského múzea na najnovšiu výstavu Mešťanská kultúra fajčenia tabaku, ktorú prináša Archeologické múzeum v Krakove od autora Jakuba Pužuka. Na tejto výstave môžeme vidieť hlinené fajky, ktoré tvoria významný archeologický prameň obdobia novoveku a môžeme tu obdivovať tie najstaršie kusy, jednodielne fajky zo západnej Európy, turecké čibuky a až po naše typické tzv. Štiavničky, ktoré si získali svetovú slávu a vyrábali sa nedaleko v Banskej Štiavnici. Nová Baňa sa zapojila do dejín výroby hlinených fajok až pomerne neskoro, na prelome 19. a 20. storočia, osobou Jozefa Benča, miestneho kachliara z Novej Bane, ktorý glazoval hlinené fajky pre Karola Zachara z Banskej Štiavnice a Maxa Weissa z Nitry. Zároveň v druhej časti výstavy si návštevník môže oddychnúť a nasať atmosféru exotickej tureckej kaviárne, ktorá tvorí pozadie hlavného naratívneho prúdu, a to je práve sprostredkovanie najnovších poznatkov o výrobe a používaní hlinených fajok v širšom priestore strednej Európy s ťažiskom v okolí Krakova. Radi by sme vás preto privítali na tejto veľmi zaujímavej inovatívnej výstave od 5. júna do 30. septembra roku 2026.